K tomuto všetkému, čo sa tu deje okolo nás, by som chcel povedať iba jednu jedinú vec. Treba to riešiť, treba to kurva riešiť. Keď nejsi slepý, tak vidíš, kam to smeruje. Skoro na každom rohu zeme sa už dneska bojuje. Ľuďom to nestačí, ľuďom to kuruje. A občas máme pocity, že svetová sa rysuje. Jedni pohrozujú vystrelením rakety, druhému schvália zas na zbranie patenty. V Afrike deti plačú, nemajú už od hladu. Tak čo vy chytráci, vyriešte tú záhadu. Choroby od začiatku zvierajú ľudstvo. Umierajú stromy, pomaly hynie vtáctvo. Denné demonstrácia, všade nás je. Nasadení kuklači, nevedia rozbiť mafie. Bin Laden s Bushom sedávajú denne pri káve. Diskutujú o tom, že do ďalší tu má na malé. To sa im postaví, to ostáva len otázkou. No zatiaľ ešte rejč, aká sem poskladanú s obrázkou. Svetové veľmoci sú stále viac pri moci. Rozhodujú kokoti, za ktorých kapú voraci. Nejvýrazní vodcovia sú stále viacej bezmocní. Začína sa naplňať, čo vyhlasujú proroci. Vladcovia rabujú a kradnú kade tade. Zakrývajú svoj umyselské zbiozbranie. Chudobe v krajine našajú iba chabu nádej. Za týmto všetky stojí vždy iba jeden hajzel. Čo opanta národ, ak porobil by on by. Aký dobrý on by, keby na čele bol by. No vyjebe sa na to, ako náhle víra voľby. Vyvoláva intriga, aby bol hádza bomby. No chcel by mať všetko, on to bohatstvo sveta. A tomu mu stačí vermi iba jedna veta. Že? Na vyzbrane zamieriť, pripraviť sa pál. Není už to riešiť, maj sa baj baj. Hedy ak te nesledujem zlobu medzi deckami. Bijú sa pestiami a bodajú štetcami. Čím sa inšpirujú? Ha? Našimi textami. Ne. Stačí, že majú oči, vidia zlo z každej strany. Nechce sami veri tomu, čo tu vidím. Na každom kroku prosím pána, nech ma zbaví vidí. Hlad krajiny tretieho sveta riešia ponovom. Nemajú čo žrať, za to krmia sa tam olovom. Volaký chytrák zas rozputal vojnu. Bezmocne krútim hlavou, neverím zraku svojmu. Henden sa odpalila, toľkých za zo sebou. Ľuďom to prepína, nevedia čo so sebou. Situácia krutá ako táto sloha. No nezachrání ju ani naša rečínska vloha. Zlo je takmer všade tam, kde stúpi ľudská noha. Lenže není čo riešiť, pokiaľ sa človek bude hrať na Boha. A tak prikladám ruku k dielu. Prikláňam sa k projektu globálneho mieru. Není mi to ľahostajné, keď raňajky mám občas nachystané. Cíti zodpovednosť, cítim občas strach. Nenechám to tam, v dennej tlači Bagdad sa o slovo hlási. Robí hlavých masy, ľudia sú naivní, čakajú na lepšie časy. Som zvedavý, dokedy asi. Zatiaľ v tichosti zasadajú samity. Veľmoci medzi sebou rozdeľujú svet. Každý knih sa tvári, že je svet, že on ne. Ale aj tak vieme všetci, jak to dopadne. Že? Témou číslo jedna, ropa. Pomaly sa stráca hmota. Prestaňte tu zo mňa vyrobiť kokota. Viem, o čo vám ide. Monitoring čipy, jeden svet, jeden štát. Tak to vám môžem jebať. Problémy vzdialené, jak spravodajstvo z Kuwaitu. Sám si pleteš bič, ak si prestal skladať mozaiku. Z výpovedí svetkov, čo viac nepovedia nič. Kríza lídrov krytá konfliktami u slabších. 30-ročné zbranie a 15-ročný pešiaci. Rakúša Sero v pivnici sa hrdí, že je veriaci. Je treba chodiť ďaleko, ľudia sú všade rovnakí. Bol rok 89, národ dvihol kľúče do neba. Je 20 rokov po a táto krajina je dospelá. Ľudia sú stále leniví a ich pamäť je zbabela. Ak si zvolia komunistu premiéra, dobrovoľne odšadiel počuť reči o tom, ako nádej umiera. Nenádej, ale slušnosť v ľuďoch už nedozrieva. Konfliktom a krachu sa nesmieme len prizerať. No kto chce zmeniť svet, zajprv si začať od seba. George W. odchádza a zanecháva nám krízu. Už je v pohode, sa môže venovať striptízu. Krízu finančnú s globálnymi následkami. Krachnutými bankami, občania si to zlíznú. Robo s Jančím sú kľudný, štát poskytne zabezpeky. Naši papalaši sú raj na rovnakej strane rieky. Tak ale potom, jak to, že není počuť na reky. Národ plače, a je to tak už dlhé veky. Koalícia z USA nás snaží zahnať do kúta. Čaká na impuls, aby konflikt mohla rozpútať. Nestačila Hedviga, Slovan a ich garda. Búria ľudí proti sebe. To je ich propaganda. Nám neostáva nič akurát ukazovať prstom na to, čo sa deje. Treba ukazovať prstom. Treba veci riešiť, preto na ne ukazujem prstom. Zlúčim sa z úctou so stýčením. Keď sa dá získať, každý chce diel. Ulice ostávajú plné bezvládnych tiel a vládnych diel, čo si nevidel. Vojnu bez pravidel, kedy mier není cieľ. Tak to riešte. Sierra Leone, genocídy, masové hroby, našlapné míny a ľudia. Obete doby, obete zloby, ktorá nepozná obdoby. Obete doby, čo nepoznajú snoby. To sú veci, pri ktorých sa mi zrýchujete. Veci, ktoré vidíte a pritom nechápete. Myslí sa iba na ciele, ne na obete. Ani vy mi tu nepoprete, že to viete. Ne sme proroci, mudrci, politici, ani veci. Len obyčajní ľudia, ktorých berú tie veci. Že pravda na ľudí bez právomoc neútočí. V kolotoči správne zatvára oči.